Neváhej a toč, Ricko, poďme tu do kamery. Neváham a točím. Neváha a točí. Ďalší, čo točí, dotočil. 2-0 zatiaľ. 2-0, Slovenská republika. Pripravuje sa tretí. Čo to piješ? Čo piješ? Kofolu. Ježiš, hamba mu. To som ty. Buzeranti, jeden, druhý a Big Mac, tretí. Slováci. Slabý obraz. 2-0. Big Mac plnú hubu a najväčší bachor, ty kakat. To je ten Sagvan Toffee. To som ja. Slnečko, Ricko, teraz ty točíš. Mám masné ruky. Nevadí, dáš to do ruky. A nezamastí to, nebuď Maďar. To točíš? Sagvan Toffee. Sagvan Toffee? Tu je. To nevím, či není náhodou nějaká Ráti, česká ešte celebritka. kávičku poprosím. No. Keď toto nohy, Kávičku nám spravíš? môžem jebať. Kávu s rumem. No. Z Bailey, z Írsku. A čo som ja, ty kokot, oni? Sluha, alebo No čo? tak ukáž po na hokej teda. Nevidím nič. Áno, vďaka Dartovi. Flipu. Demitra Fala. Všetko. Máš vidieť rozhovor. Zastav to, nechcem sa, ale. 2-0.